Hand behind Sie! Oh,
30 sekúnd si odrátaj, hej? Jurči, trošku ma ponatáčaj, lebo by som chcel vidieť, ako mi to bere z pohľadu takto. Tak, my ešte pamäť mám takú, čo si nám odrátam. Tak zober môj telefón, alebo čo? Tam normálne iba na kamere spravíš, vieš, a dá sa tam video zapnúť a natočiť. Kurňa, ale ako mám vydrbal ten neutrál? Štartuješ, hej? Presne na 30 štartuješ, tak sa priprav. Thank you.
Mm-hmm.